Čo robí ten bitcoin? niečo tu smrdí, ja som si zabehal, ale nie som to na 100% ja, lebo dostávame pozitívne správy a Bitcoin aj napriek tomu smrdí, keďže vôbec nejako som mu už veľmi nechce smerom hore a práve naopak aj napriek tomu, že prichádzajú stále pozitívnejšie a pozitívnejšie správy, takisto aj money flow globálny tam celkovo začína narastať, Bitcoin nerobí vôbec príjemné veci, keďže aj celkovo tradičný market sa ťahá smerom hore, čiže pozrieme sa na to, čo a ako vyzerá Bitcoin a čo spôsobuje možno dump, aj keď na to príliš veľmi teda odpovedí nemám. Ale poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market. Čiže čo sa týka marketu, ako si môžete všimnúť, máme e, prevažne červený deň a to aj napriek tomu, že sme dostali veľmi pozitívne správy. E, aj napriek tomu, Fear and Grid index sa dostáva na hodnotu 55 bodov. E, Bitcoin, ako si môžete všimnúť, veľký prepad 2,5%, aj keď sa to nezdá, že je to veľký prepad za tie posledné niečo robil Bitcoin, tak je to celkovo dosť veľký prepad. Najväčšími víťazmi dneška sú Tonkoin. Tí, čo ste na Patreonie, tak ste zažili vynikajúci call včera, alebo teda taký ten dobrý setup, hej, Tonkoin krásny, long, ešte doktora, dakt, niektorí dokonca to môžu aj naďalej držať, AV, Flare, Notcoin a tak ďalej a tak ďalej, čo zrejme najväčší hlúzdru dneška, tak tu je Celestia, Doquifat, Ordi, Sui, Stax, Say, a tak ďalej a tak ďalej, čiže celkovo divoký market, keď sa pozrieme na Bitcoin, tak tam je to oveľa divokejšie, ako si môžete všimnúť, Bitcoin is going to zero, robí nervy, nevie sa na 12 dní, keď dostať práve tú úroveň 61 350 až 61 500 dolárov a to ešte ani neotestoval ďalšiu hodnotu rezistencie na 62 200, na 62 600, hej, máme hodnotu 200 jemejky, takisto potom tu máme hodnotu 200, -ky. moving average, indikátory vyzerajú, indikátory sú hej, neutrálne, lebo nič fakt, že zásadné tu príliš veľmi nie je, na práve z akcií sme ani nie že negatívny, keďže neprepadli sme cez hodnotu 58 600 dolárov až cez tú hodnotu 58 200 dolárov, čiže zatiaľ teda sme tu na zatvorení na, v tomto teritoriu, hej. Čiže čo sa týka Bitcoinu, zatiaľ teda sledovať zhruba asi takúto story, ktorú píše Bitcoin o tej hodnoty 58 600 dolárov po tú hodnotu 58 by som to dával, hej, zatiaľ teda krásne takéto nudné, brutálne zatvorenie na Bitcoine, kedy na 12 dňovke vidíme tento daný kanál, tí čo ste v šorte tak dávate si bacha pri tých daných úrovniach 58 000 dolárov, hej, tam to je treba skôr e, dávať tie stopky natiesno do plusu a keď to prepadne cez tú danú úroveň, targety sú jednoznačné a budú vytvárať nižšie lov, čiže mali by sme sa Nižšie, než je hodnota 51 000 dolárov, ako náhle príde zatváranie pod tou hodnotou 58 000 dolárov. Zatiaľ teda jediným negatívnym faktorom uh, je ADX, aj to tu nie sme príliš veľmi rozbehnutí, ale sme teda bearish naladení a hlavne čo je bearish, je stále výtý Cross, ktorý nám ukazuje, uh, že zatiaľ teda žiadne zázraky tu nemáme očakávať. Uh, na uh, daily time frame zhruba to isté, proste Bitcoin je extrémne, ale že extrémne slabý, čo sa týka smerom hore, ale dávať si bacha na tej úrovni 58 tisíc dolárov, keďže už veľa asi teda oklamala investorov, čiže fakt, že veľký bacha na týchto daných hodnotách a myslím si, že som povedal k tomu celkovo všetko na tých menších tam firmách, sme beriž naladení a pokiaľ nie sme nad hodnotou na 15 minútok, nad hodnotou 21 a 30 na long by som sa práve pre už veľmi ani nepozeral a deto keď sme ešte aj na tej 5 minútoke pod týmito danými úrovňami. Tu naplatí tá hodnota 55 čiže nadhodnotou 59 274 dolárov ale zatiaľ teda fakt že tu žiadny zázrak teda netreba očakávať to isté na i3 chudá chlapec sa chcel spametávať a nakoniec dostal po ústach i3 dobre tak čo sa tu deje skúsime to takto a Ether, Ether sa snažil a hej, nedopadlo to príliš veľmi úplne najlepšie, keďže prepadol celkovo ako kameň od tej 3000, 3100 dolárov. Dneska mal krásne recovery, alebo teda snažil sa pekne spamätať z toho prepadu a následne bol klepnutý po hlavičke práve bitcoin pádom, čo je ale celkovo dosť krúte a dosť divné je, že SAP 500 Market, hej, keď sa pozrieme na to, že ako sa darí Bitcoinu a ako sa darí S&P 500 Marketu, tak tu máme dve rôzne story, ako si môžete všimnúť SAP 500 Market sa snaží tlačiť a doťahovať a vytvárať si nové all-time high stačí, aby teraz začal zatvárať na to hodnotou 5500 dolárov a následne to bude vytvorenie nového all-time high alebo pôjde si po to nové all-time high kdežto Bitcoin zatiaľ teda jednoznačne v brutálnej stagnácii, čiže na jednej strane toto si môžeme celkovo užívať, keďže stále je tu ešte priestor pre toho, kto by nejakým zázrakom nemal nakumulovaný dip, tak dokúpiť ďalší dip, ktorý možno teda príde a uvidíme, že či máte ešte na to nervy, keďže nemusí to byť až také úplne najhoršie, hlavne teda keď sa pozrieme na správy. Čo sa týka správ, ako ste si mohli všimnúť, SAP 500 Market celkovo sa pozitívne držal smerom hore a dneska sme dostali dáta ohľadom CPI, CPI-ka Jasné, že som si to nerefreshol, lebo prečo by to takto bolo? cpi dopadli veľmi pozitívne, ja som už o tom informoval v short videu a keď to nájdem, tak vám to aj poviem. Core, CPI, core inflation rate z mesiaca na mesiac dopadol podľa očakávaní, takisto aj core inflation z roka na rok a následne inflation rate z mesiaca na mesiac. Tam bolo trošička negatívnejšie to, že poskočila, alebo teda trafili sa do tých očakávaní, ale bolo to predsa len vyzdvihnutie na mesačnej báze, ale vôbec problém, prakticky sa trafili do kompletne každého jedného koncenzu, alebo teda sa zhoduje to presne s tými dátami, ako boli očakávané. Čiže veľká pozitivita na správach. Čo sa týka ďalších dní, tak tam príliš veľa toho už nemáme. Máme tam Anglicko, ale okrem rozbrojov, ktoré sa tam dejú, ekonomika vôbec nezasahuje nejako príliš veľmi do globálneho sveta, aspoň teda zatiaľ minimálne do kryptosveta. Ďalšie veľa dát príde vo štvrtok, a x, kvantum ďalších vecí, ale nič také dôležité, ktoré by malo nejako úplne rozkopať tento market ešte možno building permits tamto môže byť uh, trošička možno prekvapenie uvidíme, mm, ale zatiaľ tie hlavné dáta uh, PPI a CPI -ka sme už teda dostali tento týždeň a práve preto už by sme mohli dúfať v to, že teda nebudeme ovplyvňovaní ničím a nemusíme čakať na 14.30 na nejaké to spasenie, ktoré teda už mi neprišlo pre Bitcoin, ale teda dáta máme za sebou. Čo sa týka uh, likvidácií, likvidácie tie sa trošičku rozbehli 86 miliónov dolárov v long pozíciách a ak to takto bude pokračovať, tak tie likvidačky nepre už veľmi vydržia skres toho, že um, to je celé naštrbené, ako si môžete všimnúť, uh, ako náhle Bitcoin pôjde pod tú hodnotu tu dokonca 58 400 dolárov, tak tam začnú byť likvidované už stovky miliónov dolárov a následne po prepade pod hodnotu 80, 58 000 dolárov, 58 000 dolárov, hej, tak 230 miliónov dolárov bude zlikvidovaných a na nejaký ten week a šialenstvo, čo sa týka shortov alebo short likvidačiek sa so môžeme tešiť až po prekonaní hodnoty 50 alebo teda nad hodnotou 59 860 dolárov. Vtedy možno sa rozhýbe market aj smerom hore, ale zatiaľ Zatiaľ nemáme príliš veľkú silu a energiu. Dobre, e, bitcoiny. Bitcoinové ETF 125 miliard dolárov, čiže celkovo OK. Máme tu ďalší šialený pozitívny deň. Včerajší deň bol zase plusový, alebo ďalší z tých plusových dní šialených 39 miliónov dolárov prišlo do bitcoinu, čiže ideme teda rovno ďalej. E, Peter, um, Peter Brand, už som ho chcel nazvať Peter Shit, <laughs> nie je to Peter Shit, ale je to ďalší Peter. E, Peter Brand, veľký trader, veľký investor, veľký analytik, hovorí, že proste bitcoin ide na tú hodnotu 100 tisíc dolárov. On už ide na tú 100 tisícku od nového roka. Od nového roka, kedy sme dosiahli bitcoinové etf a od vtedy tam ešte nedošiel a nevyzerá to príliš veľmi najpozitívnejšie. Zase, Peter Beren neprekvapil vôbec ničím prakticky, keď sledujete môj kanál, tak toto ste už mali dávno na tanieri. Pozerajte sa, aký krásny kanálik nám tu nakreslil a sa vyjadril, že Bitcoinu. Si predstavte, koho by to napadlo, že Bitcoinu stačí, aby prekonal hodnotu 70 tisíc dolárov a následne ideme smerom na hodnotu 100 tisíc dolárov to je prekvako, čo? Čiže teraz už, keď máte všetci spadnuté sánky smerom dole, tak hash rate takisto ide smerom hore, čo je v celku pozitívna správa. Asi nie až tak príliš veľmi pre minerov, keďže tam celkovo tá konkurencia stále ešte je veľmi vysoká. Potrebujeme, aby mining difficulty trošička sa znížila, aby to bolo pre minerov trošička ľahšie skrz toho, že teraz to príliš veľmi teda ľahké pre minerov veľmi nie keďže ich average cost price, produce price, je na hodnote 57 200 dolárov, čiže típci ani príliš veľmi teraz nezrábajú. Je to teraz tak dosť natesno. Zase, hej, závisí to od regiónu, toto je taká priemerná cena, ale je tu spôsobaný obrovský, obrovský tlak na Bitcoin minerov a to už dokonca dlhodobo, čiže uvidíme, ako dlho vydržia, lebo toto môže byť v celku fakt, že dosť problém. Nevideli sme takúto pomalú sezónu na, po bitcoinovom halvingu mám taký pocit, že ešte nikdy. Keďže fakt, že čo sa týka toho priebehu, je táto sezóna, mám taký pocit, že trošička pomalejšia než tie predchádzajúce. 45% všetkého Bitcoin supply alebo všetkej Bitcoin zásoby sa nepohla za posledných 6 mesiacov a Niektorí to vidia ako pozitívnu správu. Vďaka tejto správe môžeme jednoznačne teda potvrdiť, že vďaka tomu, že sa tu nič nerobí, nepohybuje, práve preto vidíme takúto stagnáciu a práve preto sa Bitcoin nechce hnúť ani dole, ani hore. Čiže vďaka tomu, že sa tu vôbec nič nerobí a nedeje, každý tu len sa snaží hodlovať, aspoň to teda tak vyzerá na oko, alebo každý o tom aspoň takto hovorí, že hodluje, či už chce alebo nechce, tak vďaka tomu to máme takúto šialenú preizakciu. Na jednej strane je to celkovo dobrá vec, ale keď si prečítate tento daný článok, tak zistíte, že aj tí long-term hodlery proste už nie sú tak rapidne na vytváraný, ako to bolo niekedy. Čiže jednoznačne stagnácia tu je dosť brutálne a dosť jasná. Čo sú ale celkovo správy, ktoré mohli rozhýbať týmto marketom, alebo teda Bitcoinom, prečo napríklad vyklesáva, je to, že znova americká vláda pohľad nejakými korunkami, ktoré má na svoje súvahe, teda konkrétne, ako viete, oni zabavili Silk Road niekoľko tisíc, stá tisíce Bitcoinov a teraz spravili presun ďalších 10 tisíc Bitcoinov v hodnote 600 miliónov dolárov. Neviem, čo ľudia to celkovo stále sú na to takto naviazaní, keďže oni to robia na mesačnej báze. Čiže tu nás žiadne prekvapenie by to nemalo byť. Pochybujem, že táto správa konkrétne dneska pohla marketom takto. Skôr akože ani neviem, hej, fakt, že dohľadával som niečo, ale zatiaľ teda som neprišiel ešte na nejakú správu, ktorá by dávala aspoň ako takúto logiku, kvôli čomu sme vyklesávali, keď tu máme takéto brutálne pozitívne správy. Centrálna banka Norska a takisto aj Švédska, eh, Švajčarska, pardon, nie Švédska, Švajčarska, tí nakúpili ďalšie akcie MicroStrategy. Prečo je to taká dobrá správa? Eh, je to... Dobrá správa skrz toho, že eh, toto môže byť diverzifikácia a nepriame nakupovanie bitcoinu, ako to popisuje práve tento daný článok, eh, kedy norský fond, wealth fund, ktorý oni majú, čiže to je prakticky o ten fond sa stará práve Norská centrálna banka, eh, tak niekedy mala eh, nepriamu zásobu bitcoinov 930, eh, 938 bitcoinov. Teraz vďaka tomu nákupu MicroStrategy, Marathon Digital, Coinbase a takisto aj Block, čiže investícia do týchto daných troch spoločností, keď to prekonvertujeme na bitcoin, tak zhruba má súvahu nejakých 2446 bitcoinov, ako keby nepriamu priamo nakúpili v uh, uh, norský fond práve takto bitcoiny. Čiže. Ja keď som to čítal, tak som mal až ústa dole hore. Norský fond nakúpil bitcoiny. Ty môj kokos, bitcoin vyklesáva. Čo sa deje? Ja okamžite v longu na, na cez túto správu. Nebolo to vďaka tejto správe, ale bolo to vďaka tomu, že bitcoin dumpol. Uh, a tým, že je na predsa len nejakej brznej hodnote, tak využívam to, čo mi ponúka market už niekoľko dní. Ale som si povedal, ty kokos, však to musí odpáliť tento daný market. A čuduj sa svete, uh, tento market neodpálilo, lebo keď som si to prečítal ďalej, uh, tak som zistil, že nie je to až taká veľká pecka, ako keby to bolo reálne, že by priamo a nie nepriamo nakupovali Bitcoin, lebo hej, e, furt je lepšie mať priamo nakúpený Bitcoin ako nepriamo. Ehm, čiže hej, práve preto niekedy si treba prečítať aj tieto dané správy, o ktorých ja informujem len povrchne. A potom ešte klamala Harris, e, tá vyzerá to tak, že nepotvrdila nič bullish, čo sa týka krypto. E, prakticky kryptomenám sa vôbec nevyjadruje a mám taký pocit, že Proste Kamala Harris. Keď bude zvolená, tak to bude presne takisto, ako to je za vlády Bidena, že tu príliš veľa pozitivity, čo sa týka kryptozákonov, asi teda veľmi nebudeme mať. Dobre, tí, čo chcete, určite príďte na Patreon, myslím si, že získate tam veľa zaujímavých dát, veľa zaujímavých správ, napríklad, ako to bolo včera, Hej, jednoznačne každý deň dávam nejaký ten Bitcoin update, niekedy je to ľahšie, niekedy je to horšie, niekedy dávam aj takéto posty, keď to market práve prináša alebo keď sa ukazuje tam tá nejaká príležitosť, hej, čiže napríklad takéto možnosti a príležitosti tam celkovo máme. Čiže ja vás tam veľmi rád privítam a zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer. Užívajte si, neviem či market, ale prajem vám dobrú noc minimálne. Ďakujem veľmi pekne a čaute.